Slnkom zaliata kariéra, príležitosti v oblasti kariéry pomôžu znameniu koza alebo ovca posunúť sa vpred. Pozor si však musí dať na vyčerpanie práve kvôli vysokému pracovnému nasadeniu. Ja som Diana Zisti kto si a s pomocou čínskej astrológie pomáham ľuďom zlepšovať život a robiť lepšie rozhodnutia. Toto je stručný prehľad toho, na čo čaká ovečku v roku 2026. Týka sa to ľudí, ktorí sa narodili v roku kozy, ako je uvedené, alebo v mesiaci kozy, ale môže byť aj deň kozy, aj hodina kozy. Pre tých teda, ktorí sa narodili v roku kozy, prinesie tento rok príležitosti na budovanie nových vzťahov, partnerstiev a priateľstiev. Môže sa dokonca stať slnkom, ktoré bude osvetľovať cestu aj iným, teda budete pre ostatných inšpiráciou, ukážete im cestu, ukážete im to svetlo na konci tunela. Vyžarovanie ľudí s ovcov alebo kozou v horoskope v tomto roku pozitívne ovplyvní ich vlastnú prácu, zamestnanie a život. Aj zásluhou nezištnej pomoci druhým sa môžu posunúť vo svojej kariére o veľký kus vpred. Ak poznáte svoje znamenie čínskeho horoskopu, väčšina ľudí sa riadi len znamením v roku, v ktorom sa človek narodil. Dátum narodenia ale okrem roku obsahuje aj mesiac, deň a hodinu. Preto máte v horoskope 4 zvieratka, nie len jedno, a každé z nich pre vás charakterizuje a ovplyvňuje rôznu sféru vášho života. Preto je dôležité poznať predpovede pre všetky 4 znamenia, nie iba pretoročné. Ak máte kozu v hodine, vtedy sa to týka vašich snov, ambícií, vašich detí, vašich vášní alebo vašich podriadených. Ak máte znamenie kozy alebo ovce v dni, toto je vaše skutočné ja, alebo to môže aj prezentovať vášho partnera, nie len vašu osobnosť. Ak máte kozu alebo ovcu v mesiaci, v pilieri mesiaca, vtedy sa to týka vašej kariéry alebo vašich rodičov, a ak máte ovcu alebo kozu v pilieri roka, vtedy sa to týka vašich predkov alebo vášho odvetvia alebo vášho kruhu priateľov, v ktorom sa pohybujete. Ovečka v roku 2026 bude úspešná v oblasti kariéry a financií, tam zažije rast, bude tam podpora a nápomocní ľudia, mentori. Výzvou pre ňu bude v roku 2026 oblasť zdravia a emocionálnej rovnováhy. Preto sa jej odporúča, aby si držala tempo, ale zostala nohami na zemi, a vtedy sa jej podarí premeniť tento rok na rok zmysluplného pokroku a osobnej transformácii. Tento rok ovečke prináša množstvo príležitostí na zlepšenie v oblasti financií, nárast príjmu, najmä ak ste otvorení novým príležitostiam alebo spolupráci. Kľúčom je rozumne využiť tento impuls, vyhnúť sa zbytočným výdavkom a nasmerovať svoje zisky do investícií, ktoré zabezpečia dlhodobú stabilitu. Kariéra v roku 2026 vykazuje stabilný prvok, očakávajte príležitosti na prevzatie väčšej zodpovednosti alebo na vstup do nových projektov, cestovanie za prácou alebo nové projekty vám môžu otvoriť nové dvere, ale dôležitá je rovnováha. Nerozptylujte sa príliš, zamerajte sa na budovanie dôveryhodnosti, rozširovanie siete kontaktov a dosahovanie výsledkov.
Zdravie je oblasť, v ktorej sa budete musieť spomaliť a venovať mu viac pozornosti vzhľadom na vyššiu pravdepodobnosť únavy, choroby alebo dokonca nehôd. Nie je tento rok vhodný na zbytočné riskovanie. Vyhýbajte sa extrémnym športom alebo rizikovým aktivitám a počúvajte svoje telo. Uprednostnite odpočinok, zdravé stravovanie a mierne cvičenie, aby ste si udržali silnú hladinu energie. Vo vzťahoch to vyzerá celkovo pozitívne s viacerými ľuďmi okolo vás, ktorí vás budú podporovať a pomáhať vám. Občas môžete túžiť po samote alebo sa cítiť emocionálne odlúčený a je to v poriadku chcieť mať svoj osobný priestor, ale nevylučujte z neho tých, na ktorých vám skutočne záleží. Pestujte si svoje najbližšie putá a nájdete tam útechu, keď sa vám bude život zdať ťažký. Váš osobný rast teda v tomto roku pramení z rozširovania siete kontaktov, viac ľudí vám bude ochotných pomôcť vďaka týmto vzťahom sa vám otvoria nové dvere, ale dávajte si pozor na pocit stagnácie alebo pomalosti, keď veci nepôjdu hladko. Namiesto toho, aby ste sa uchýlili k frustrácii, pripomeňte si, že pokrok často prichádza v cykloch, neustále sa posúvajte, aj keď pomaly, stále smerujte jedným smerom. Ak chcete podrobnejší personalizovaný prehľad, ako rok ohnivého koňa ovplyvní rozličné oblasti vášho života, kliknite na Zisti, kto si, vyplňte kontaktný formulár a my sa s vami spojíme a spolu preberieme vašu osobnú bazi tabuľku, ako vám môže tá bazi tabuľka pomôcť. Bazi tabuľka alebo bazi graf hovorí o tom, o vašom životnom potenciáli. Je to mapa vašej životnej cesty. Dozviete sa, kto ste, ako sa správate, aké sú vaše dary, talenty, silné a slabé stránky vašej osobnosti. Graf vám tiež umožní pochopiť potenciálne alebo skryté príležitosti a rovnako aj prekážky, ktorým ste vystavení. Naše konzultácie sú dôverné, ale nezameriavajú sa na rozprávanie o minulosti, ale na realizáciu príležitostí a riešení s výhľadom do budúcnosti. Očakávaným výsledkom je, že každý jednotlivec bude mať možnosť robiť rozhodnutia vyššej úrovne a kvality. Ako vám teda môžeme pomôcť zmeniť váš osud? Váš osud je ovplyvnený dvoma hlavnými faktormi. Vnútorným osudom, to sa týka vašej osobnosti, spôsobov myslenia, talentov a zručností, a vonkajším osudom, to sú príležitosti, udalosti, načasovanie, ekonomika a faktory mimo vašej kontroly. Aj keď nedokážete alebo nebudete môcť zmeniť svoj vonkajší osud, stále môžete ovládať prostredníctvom slobodnej vôle svoj vnútorný osud. Vždycky sa hovorí, že šťastie je príprava a príležitosti. To znamená, že váš osud sa dá zmeniť podľa vašich činov a rozhodnutí, ktoré vedome urobíte, bez ohľadu na to, v akej situácii sa nachádzate, pokiaľ ale ste ochotní podniknúť potrebné kroky, máte šancu ovplyvniť svoj život a dosiahnuť pozitívne zmeny. Bazi tabuľka, ako vám ešte môže pomôcť? Môže vám pomôcť s lepším pochopením samých seba a ide o to, ako vy interagujete so svetom, odhalí vaše vrodené vlastnosti a pomôže vám upratať si svoj vlastný život, identifikovať negatívne vzorce, neproduktívne návyky a vlastne usmerní vás na vedomú prácu na ich zmene. Bazi zdôrazňuje vaše pozitívne vlastnosti, ktoré viete potom využiť vo svoj prospech a predvída výzvy a príležitosti. Vyzbrojení týmito vedomosťami môžete robiť informované rozhodnutia, podstupovať vypočítateľné riziká a využiť priaznivé okamihy. A viac vám
v tomto vieme pomôcť my na www.zistiktosy.sk.